Po lesnom chodníčku kráčali traja ľudia. Prvý z nich bol múdry muž, o ktorom sa hovorilo, že môže konať zázraky. Kúsok za ním kráčal mocný a bohatý miestny statkár. A ako posledný šiel mladík, ktorý sa učil u múdreho muža. Počúval ich rozhovor. Hovoria o tebe, že konáš zázraky, prelomil ticho statkár. V jeho hlase znela výzva. Chcel by som to vidieť na vlastné oči. Starec sa len ľahko usmial. Som starý a unavený. Ako by som mohol ja robiť zázraky? Statkár sa však nedal. No ja som počul, že liečiš chorých, slepcom navraciaš zrak a bláznom rozum. To dokáže len veľmi mocný muž. Starec sa zastavil a zadíval sa na statkára. To máš pravdu. Sám si povedal, že takéto zázraky môže robiť len niekto veľmi mocný, a nie starec ako som ja. Zázraky robí v prvom rade Boh. Ja ho len prosím, aby dal svoju milosť chorému alebo slepému. To môže robiť každý s dostatočnou vierou v Boha. Statkár sa však nedal zahnať do kúta a pokračoval. Chcem mať takú istú vieru, aby som mohol konať zázraky ako ty. Predveď mi nejaký zázrak, aby som uveril v tvojho Boha. Starec sa zadíval na oblohu a nežným hlasom sa spýtal statkára. Vyšlo dnes slnko ako každé ráno? Statkár len letmo pozrel na oblohu a nervózne zamrmlal. Áno, iste. Starec sklopil zrak, opäť pozrel na statkára a povedal. Tak toto je zázrak. Zázrak svetla. Statkár chvíľu nechápavo hľadel na starca, ale potom akoby sa prebral a nervózne povedal. Ale ja chcem vidieť skutočný zázrak. Napríklad ako sa zatmie slnko alebo zo skaly vytriskne voda. Pozri, pri ceste leží zranený zajac, dotkni sa jeho rany a uzdrav ho. Starec sa zastavil, pozrel vážne na statkára a spýtal sa ho. Chceš skutočný zázrak? Nie je to len pár dní, čo tvoja žena porodila dieťa? Statkár mrzuto odpovedal. Áno, je to chlapec, môj prvorodený, je zdravý, chvala Bohu, ale... Starec mu však skočil do rečí. Takto je druhý zázrak, zázrak života. Statkár už s miernym hnevom. Múdry muž, ty mi vôbec nerozumieš. Chcem vidieť skutočný zázrak, taký, čo sa nevidí každý deň. Starec chápavo prikývol a povedal. Nie je teraz obdobie žatvy, nerastie azda obilie a tráva tam, kde bola nedávno len suchá a mŕtva zem. Statkár už mierne podráždený odpovedal. Áno, tak ako to býva každý rok. Starec veselo povedal. Tak, a to je tretí zázrak. Statkár potláčajúc pomaly hromadený hnev povedal miernym tónom. Asi som sa nevyjadril správne. Chcem... Starec mu však skočil do rečí. Vyjadril si sa výborne a ja som pre teba urobil, čo som mohol. Ak to nie je to, čo hľadáš, je mi ľúto, že som ťa sklamal. Ako som povedal, urobil som pre teba všetko, čo som mohol. Na to bohatý statkár sklamane a nahnevane odišiel, pretože nenašiel, čo hľadal a nevidel žiadny zázrak. Múdry muž a jeho žiak sa na ceste zastavili. Keď sa statkár už dostatočne vzdialil a nemohol ich vidieť, priblížil sa starec k okraju cesty, vzal do ruky zajaca, dýchol naň a jeho rany sa zahojili a zajac sa prebral. Mladík ostal prekvapený. Majster, dobre viem, že mám tú veľkú česť, že som tvojím žiakom a každý deň som svedkom takýchto zázrakov. Prečo si tomu mužovi nedoprial jeden z nich? A prečo si to urobil teraz, keď ťa vidím len ja a nie on? Starec spokojne odpovedal. Ten muž nehľadal skutočný zázrak, ale senzáciu. Hľadal dôkaz, ktorý by ho ohromil, nie zmenil. Zázraky sa totiž nedejú preto, aby nás ohúrili, ale zmenili.
Poukázal som na 3 veľké zázraky života, no on nebol schopný vidieť ani jeden z nich. Kto sa chce stať kráľom, musí byť najskôr princom. Kto sa chce stať majstrom, musí byť najskôr žiakom. Nemôžeš žiadať veľké zázraky, ak si sa nenaučil vážiť si tie malé, bežné. Ten, kto nevidí zázrak v dennom svetle, v ľudskom živote a v bežnom rytme prírody, neuvidí ho ani v žiadnom uzdravení. Len zatlieska a pôjde ďalej rovnako nezmenený. Mladík stíchol. Starec sa jemne usmial. Zázraky sa nedejú preto, aby ohúrili svet. Dajú sa vidieť len vtedy, keď sa človek stíši a bude sa dívať s otvoreným srdcom.